Ahojte, vítajte na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Mám tu nové video, niečo úplne nové. Tieto Lost Kitties XXL balíčky s mliekom. Bude tam veľa mačičiek na porovnanie. Toto je normálne balenie, malé mačičky. A toto je obrovské balenie, malo by tam byť 5 kusov. Zo série 1, tak to by mali vyzerať. Uvidíme, čo sa tam skrýva. Mali by tam byť teda mačičky. Ale píše sa tu, že viac ako 20 je tu... Áno, 20 prekvapení. Takže asi nielen mačičky, ale aj nejaké iné doplnky a drobnosti. No som naozaj veľmi zvedavá, ako to vnútri vyzerá. Ako vyzerá táto obrovská krabica s mliekom. Od firmy Hasbro, určené pre deti od 5 rokov. A je to teda gigantická krabica s mliekom a mačičkami. Začneme s týmto štvorbalením. Mám to. Vyzerá to ako tie maličké smotany do mlieka. Ale tu máme plastelínu. Biela, tak to do nej... Zaborím hneď prst, ale samozrejme chcem ju vybrať. A neviem, či tam bude teda len plastelina alebo niečo. A už som zbadala niečo zelené. Aha, takže to je maličká zelená kefa na vlasy. Takže to bude nejaký doplnok z niektorej zo stratených mačičiek Lost Kitties. Tak to vyzerá. Maličká zelená kefa. No, mohlo by to byť možno aj na umývanie chrbta do vane, kto vie. Takže toto je už prázdne. Otvorím hneď ďalšiu. Plastelínu. A pozrime sa, čo bude tu. Znovu biela plastelína. A tu dolu vidím niečo žlté. Čo je to? Nejaká kukurica? Nie, to bude hrozno. Vyzerá to ako strapec hrozna. Myslím, že to bude hrozno. Takže máme kefu na vlasy a hrozno. Poďme na to s ďalším balením. Čo bude tu? Niečo modré tam vidím. Takže už máme tri rôzne farby. A toto je... Čo je toto? Zmrzlina. Áno. Bude to zmrzlina, dolu je kornútok a hore je veľa zmrzliny. Takže máme tri veci. A otvoríme si ešte štvrté balenie z tej malej sady syroch plastelín. A musím to otvoriť asi nožikom. Mám zalepené prsty, takže ťažko sa mi to otvára. A tu je niečo ďalšie. Vyhrabem to z dola. Znovu niečo modré? Áno. Čo to máme? Netuším. Nejaký smartfón, alebo čo to je? Alebo aká kamera malá? Znútra to vyzerá takto. Alebo mačecie WC, neviem. Teda je to určite niečo pre mačičku. Alebo si tam môže možno ľahnúť a spinkať. Neviem naozaj. Nie som si istá. Možno teda aj mačecia toaleta, neviem. Takže toto boli 4 veci z prvého balenia. Nechám to vyschnúť a potom tá plastelina ľahšie opadne. A poďme sa venovať 4 ďalším veciam z obrovského balenia.
tu máme ružovú plastelínu a tu vidíme balíček, modré vrecúško, kde by sa mala skrývať mačička. Aha, tu je ešte nejaký doplnok, žltý saxofón. Tu je vrecúško. Idem ho otvoriť. A čo za mačička to bude? Ó, cool, to je nejaká hudobná mačička. Sedí na klávesoch a ešte má aj saxofón. Pozrieme sa na náš rozpis. Tu sú zaznačené, ktoré už máme. Toto by mohla byť tento mňaucart, ale nie. Je inej farby, no ale má klávesy tiež. To bude ona. A k tomu ešte máme nálepku. A teda samozrejme kopa plastelíny. Krásna žiarivá ružová. Takže to bola prvá stratená mačička Lost Kitty. Pokračujeme ďalšou. Aká mačička bude tu v tomto bielom balení? Ale pozrite, to je taká konfety plastelína. Má kopu drobností v sebe. Už vidím obál s figurkou. Aj, celé to má dolepené. No, dosť to lepí. Je to vlastne Play-Doh plastelína. Tu máme nálepku a tu je doplnok. Predmet, čo je to? Také fialové rádio. Idem, vyčistím to trošku. Tak, teraz to vidíte. Tu nejaký prehrávač. A samozrejme, ideme na toto vrecúško. No, aká mačička tam bude? Ó, táto vyzerá super. Zlatá mačička s obrovskými modrými okuliarmi. Bude tu nakreslená? Nevidím ju, mala by to byť prvá séria. Ale nevidím ju. Neviem, ktorá to je z tohto prospektu. Alebo tu? Tu je, Sparkle Time. Takže to je z druhej série. Takže asi sú tam aj z tejto ďalšej série mačičky. Takže toto je trblietavá mačka. To bude určite môj favorit, veľmi sa mi páči. No a plastelína. Aha, a tu je ešte niečo ďalšie, druhý predmet. Červený skateboard. Super. Plastelínu dáme zatiaľ na bok. A tu je tá nálepka. A teraz poďme rozbaliť ďalšiu plastelínu. Vyberiem si túto hnedu, pretože bielu sme mali práve teraz. A tá ďalšia bude biela. No, hnedá plastelína. A vnútri je vrecúško. A aký predmet tu bude? Musíme to celé popozerať. Tu je niečo. Vyzerá to ako pohár na kávu? Alebo na čaj? Šálka? Niečo také? Vyzerá to ako nejaká čokoládová zmrzlina. A poďme to teraz rozbaliť. Tretia mačička. Ó, fialová. Jej. Krásna. To je vlastne mačička, ktorá je v touste. Má tam zastrčenú hlavu. Vyzerá super vtipne. A asi som ju už niekde aj videla. Táto? Loafy? To by mohla byť ona, nie? Alebo že by viaceré mali hlavu v touste.
Asi nie, to bude asi táto loufy. Myslím, že to bude ona. S pohárom na kávu. A samozrejme je tu ešte nálepka. Tá sa vždycky skrýva úplne dolu. Úplne je to polepené, takže neviem, či niečo vidíte. Tak. A to ešte hmota, celé to trošku spučím. A poďme na posledný Lost Kitty Box z nášho XXL balenia. Takže máme tu loafy mačičku, potom máme trblietavú mačku Sparkle Time a máme tu ešte túto mňau mačičku. A tu je biela plastelina. Idem to tu prehrabať. Vrecuško už vidím. Dve vrecuška. Takže preto bola vo väčšej nádobe, že tam budú dve vrecuška. Tak, takú ešte nemáme. Super. To musím hneď zaznačiť. To je táto. Captain Kitty. Super. Vyzerá, ako by mala nejakú parochňu. Alebo, ja neviem, nejakú cibuľu na hlave. Pripravená do boja, nahnevaná. No a teraz môžem vybrať ďalšie veci. Aha, tu má doplnok. To je žltý ovládač na počítačové hry. Tak to vyzerá. A to je druhé vrecúško. Musím sa tam najskôr dostať. Nejde to tak ľahko von. Tak. Nožničky mi určite pomôžu. Oh, zelená mačička, takú tiež ešte nemáme. A má takéto rozkošné očká. Pozrime sa, ktorá by to mohla byť. Má také nezvyčajné držanie tela, snáď ju rozpoznáme. Toto nie. Nevidím ju. Vy ju rozpoznávate? Nevidím. Alebo tento Niles? Asi nie. Alebo toto hore? Áno. Ohaj. Ohaj. To bude ona. Takže to bola naša piatá mačička. S nálepkami. Tu budú teda dve nálepky. A tu máme ešte nejaký predmet. To je donut. Odhryznutý donut. To bude asi k tej druhej mačičke. No a tu dole ešte druhá nálepka k mačičke Ohaj. Takže ja si idem trošku umyť ruky a uvidíme sa. Takže pozrite sa na našich 5 mačičiek z tejto série číslo 1. Prvá je trblietavá z druhej série, ale ostatné sú všetky z prvej série. Loafy, Mňaucard, potom Ohaj a Captain Kitty. Takže máme 5 mačičiek, tento prvý je Sparkle Time. Bolo to super rozbaľovať toto obrie balenie. Teším sa, že máme veľa nových mačičiek. No a aj veľa, veľa rôznych doplnkov, ktoré sme ešte nemali. Pridajte palček hore, ak sa vám toto balenie páči. A nezabudnite sa prihlásiť na odber. Ahojte na budúce.